Přátelé, zdravím vás pri ďalšom videu, takže dneska vám ideme ukázať miesto na výlet, ktoré je také zaujímavé trošku. On sa nám počasie kazí, ale to nevadí, zobral som veľkú cestovateľku so sebou. Koľko si už precestoval hradov? Už si bola v Chorvátsku? Už si bola v Rakúsku? Hej. Už si bola v Maďarsku? Nie. A keď si išla do Chorvátska, si kde bola? Kade si tam išla? Nie. Z Maďarsko. Tak si bola aj v Maďarsku, aj v Čechách si bola? Nie. Aj v Poľsku si bola? Tak som bola. Však to decko precestovalo už viacej ako ja. Takže přátelé, ideme na hrad Lednica. Takže skúsime vám to priniesť, jak to vyzerá, jaký to je hrad a. Som sa zasekol. A čo tam bude? Nejaká veľká skala. A na skale sú tam schody. Takže skúsime vyjsť po tých schodoch, nezlamať nohu, lebo mne nefunguje dobre noha ani ruka. Takže skúsim sa tam neprizabiť. A ak nám to počasie umožní, pristáva lietadlo, super. Znovu uvidíte. Cez to sklenené okno, ale ak nám to počasie umožní, zlietneme aj s dronom. Takže ideme na to, priatelia. Takže sme tu. Bože, to je nadšenie. Obliekať a ideme. No, parkovanie je tu biedné, ale vyzerá to tu dobre, priatelia. Kam to ideme? Na hrad. A čo tam budeme robiť? Hradovať. Je z kolače. Tu je studánka. Tu je studánka. Katarínin prameň. Neviem, či vyletíme s dronom, lebo dosť fúka. Takže priatelia, nedeľa a prišli sme na hrad Lednica, ktorý je zavretý. Nechápem prečo, ale je to veľmi smutné. Není ani nejaké zlé počasie, ani nič. Tak nechápem, že sa človek vybere na výlet a nič. Vyletíme s dronom? Neviem. Skúsime ho natočiť aspoň z dronu. I don't wanna see you. I don't wanna hear you tonight. I don't wanna fight you. You don't wanna know if I feel right. I don't wanna just forgive you, I just wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight. I just wanna feel mine. Sure you're right. I'm gonna be the one for another one.
need you. Whenever you feel like you're about to sing, I don't wanna just forget you, but I wanna be fine. I'll be waiting for a sign to light up, yeah. And your heart is out of sight, I just wanna feel mine. Hey yo, I could become that one for another one. Hey yo, maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna fear you tonight. Slečna, ako bolo na hrade? Celkom dobre. Hen tam oproti sú nejaké skaly, tam Boh vie, čo bolo. Takže január 2022, náš prvý hrad, ktorý je zavretý, priatelia, lednica, je to veľká škoda. Tam hore na tej skale je nejaký chodník, na ktorý sa chceme vybrať, ale tak pôjdeme, bude viac leto. Aj keď dnes je úplne v pohode počasie, není tu ani sneh, ani nič. A podľa otváracích hodín majú mať akože otvorené. Len si to pozrieť. Nespadni tam. Nespadni tam, Lavrinka. Poď sem. Kde si? Poď sem. Jelitko, ja viem, že tam je okienko, ale to je vysoko. Spadneš tam, Jelito. No, tu by kvôli deťom mohla byť nejaká zábrana, aby tu decka nevypadli. Nie je to síce moc vysoko, ale nohu si zlomíš hocikde. To bola strážna veža toto, ktorá strážila vstup do hradu. Keď sa myšli nepriatelia, ktorí chceli hrad dobiť, tak oni odtiaľ to na nich strieľali. Si myslím osobne. Dobre, že čekneme tie otváracie hodiny. A môžeme ísť domov, priatelia, no. Otváracie hodiny. Sobota, nedeľa od 10. do 16. V prípade nepriaznivého počasia je hrad uzavretý. Dospelí platia 2 eurá, deti neplatia. A teraz, priatelia, uznajte sami, či je nepriaznivé počasie. Ako myslím si, že na tento není ani zamrznuté, ani nič, ale nevadí. Videli sme, niečo sme vám natočili, niečo si povieme o tom hrade do mikrofónu. Nejaké poznatky, ktoré sme si prečítali na tabuliach, ktoré sú tu informačné. Čo? Tam tararam, tam tararam, tam tararam. No dobre, moja invalidná noha povedala, že by som mohol spadnúť. Takže to nejdeme ďalej riskovať. Ešte nejaký úraz. Ale je tu pekne, přátelé, takže hrad Lednica a lúčime sa s vami z tohto videa krátkeho, pretože hrad je zavretý, tak nič s tým neurobíme, bohužiaľ. Vidíme sa na ďalšom výlete, na ďalšom roadtripe. Čaute. Čau.